Čistá spontánnosť. O čistej spontánnosti vám teraz niečo poviem. Celý môj život je čistý, spontánny, hej. Čo znamená spontánnosť? Proste to sa ani nedá opísať. Aj teraz napríklad rozprávam spontánne, hej, nič nemám nasvičené, takže budem proste kecať. Čo som vám chcel povedať? Ja som vám ani nič nechcel povedať, hej, ja som zapol. Ja som vlastne dostal nápad. Dostal som proste nápad. A ja by som ten nápad chcel akože realizovať, hej. A došiel som k záveru, že ten nápad asi zrealizujem veľmi ťažko, pretože ma nič nenapadá. A keďže ma nič nenapadá, to sú práve tie veci, kedy keď človeka nič nenapadá, nemôže ani nič povedať. Hej, samozrejme, to všetci poznáme. Určite ste všetci zažili chvíle, kedy ste sa rozprávali so svojím partnerom, hej, a zrazu ako keby vašimi myšlienkami prešiel vlak, hej, alebo auto. A všetko sa vyparilo. To sú práve tie trápne chvíľky. Ale ja som tu není dneska na to, aby som vám rozprával o vzťahoch. Ja som tu proste dneska na to, aby som vám porozprával to, čo mi hneď napadá, hej. Takže môžeme začať s týmto. Že správne papuče by si mal človek kupovať podľa správnej veľkosti. A správna veľkosť, tá závisí od vašich nôh. Keby ste si kúpili veľký bicykel, ťažko by sa vám na ňom jazdilo, hej, samozrejme. A keby ste si sadli, hej, keby ste si sadli na zem, proste uprostred ulice by ste si sadli na zem a len tak by ste pozerali na bežiaceho psa, na bežiacu mačku, na bežiaceho človeka, na bežiaceho kocúra, na bežiacu ženu, babku, dieťa. A zrazu by ste si spomenuli, ako ste bežali vy. Ja neviem, ako mám pokračovať, ale myšlienkami beží 1000 vecí. Ja si pamätám, že keď som prvýkrát rozmačkol slimáka na ulici, hej, bolo tak popršané, však poznáte, tak trošku popršané, hej. A vlastne videl som toho slimáka, on sa na mňa tak pozeral tými jeho očami, hej. No, on sa na mňa pozeral, ja som sa pozeral na ňo a v tej chvíli som si uvedomil, že jeho život je cennejší ako môj a preto som ho zabil. Dobre. Toto ma vyviedlo z miery, pretože ten slimačík, viete, napadol ma slimačík, pretože na mojom obraze, hej, je tuto slimačík a jak sa pozerá na tie tváre, to je proste strašne dojemné. Ja mám ten obraz strašne rád, pretože každý krát, keď sa na ňo pozriem, si spomeniem na mojho slimačíka, ktorého som zabil, ale dobre, ale to nevadí, proste zoberte si, koľko slimakov je na svete. Nespočetne veľa, tak ako huseníc, hoci čoho. Je ich strašne veľa, proste oni sa strašne predmnožujú. Hej, ja mám susedku, ona sa volá Zorka, hej, a ona strašne nemá rada slimákov. Ja som jedného, viete čo, ja som jedného choval, áno, a ja som ho tak skúmal. A toto sú úplne voloviny, čo tu rozprávam. To sú úplne voloviny a preto by som asi mal teraz skončiť. Pretože čo vám ešte ja nepoviem. Neviem, kde by som moju samomluvu ukončil. Ale ukončil by som to asi takto.